Akože neviem, čo mi to ten medmong zase poslal, ale pre istotu som sa na to poriadne obliekol. Lebo však človek nikdy nevie. Druhá. Tak poďme sa na to pozrieť. Jak ťa otvorím? No. Ja som inteligent. To sa dalo spraviť takto. OK, takže máme tu nejaké medmonky, dámy a páni. Máme tu nejaké parádne medmonky, lebo to som jej ľudia z medmonku poslali. Aby sme sa trošku zdravšie, nazvem to, stravovali a aby sme boli trochu zdravší v tej našej robote. Lebo akože makať v noci v týchto skafandroch, tak to je celkom ako o dušu a je to oveľa zdravšie ako energeťaky, ja sa k tomu nedostanem. Čo všetko to je. Krabička je krásna. Ale to je takýto pekýč viacerých krabíc. Predpokladám teda. Oh yeah. Ty ste blázni. Vy ste blázni totálni. Tak toto som nečakal. Ako ja som im písal, že si nám nehodia do roboty nejaký ten medmon. Oh, aj champion! Kokso, akože, halo, medmon. Toto normálne teraz, keď toto si zhodím, dám si to dole. Som tu len chvíľku a vidíte, aký som dopotený čempión. Čempión je aktuálne vypredaný, čiže ten sa absolútne zohľadne dá. Takže vy ste blázni. Ja som pekne, ste spravili parádne. OK, ja nemám čo povedať. Toto proste tak jednoducho. Hodíme na zem. No ty môj kvet, jak sa hovorí. Takže Medmong, klasický tretí Medmong. Toto je Champion. A Champion, čo som ja už? Úplne mimo? Nejak mi to nevychádza. Kde som dal ten štvrtý? Ja, že by som ho zahodil. Dajte mi sekundu. No jasné. Odpadol mi hneď túto s týmito. Takže 1, 2, 4 medvonky a 4 čempióny. Dámy a páni, toto tu, čo vidíte, medmong, klasický jeden medmong, je to takáto krabička, ktorá obsahuje 28 tabliet, ktoré sú náhradou energieťaku, tak by som to nazval. Sú oveľa zdravšie, sú bez cukru, cmulate to, je v tom kofeín, ktorý sa vylučuje do vás. A navyše je tam x, neviem koľko, či 14
Áno, 14 extraktov z rôznych bylín, čiže všetko je to na prírodnej báze. Takže toto všetko nám poslali z Medmonku, za čo veľmi pekne ďakujem. Dneska mám nočnú, takže hneď to otestujem v tej robote, že ako presne to bude na mňa vplývať, ale recenzie na to, čo som teda videl, boli parádne. Takže ja neviem, čo povedať, ako... No nečakal som, že by toho toľko pošlete, takže ako... Ja neviem, čo povedať. Aj Champion, ktorý je aktuálne vypredaný, čiže to si nesmierne vážim, že toto ste nám tiež poslali do roboty. Takže wow, super. Ja si myslím, že to bude bomba. Budeme hlavne zdravší. Však ako energieťák je energieťák. Ja mám tiež rád energieťáky, ale sú predsa len nezdravé. Sú nezdravé, aj keď je to bez cukru, keď si niekto kúpi, tak proste je to chémia, no čo si budeme hovoriť. A tuto je to bez umelých farbí, bez konzervantov, extrakt z bylín. Teda toto nie, toto je Champion, toto je extrakt z bylín a nejaký ten kofeín a potom je tu Champion, ktorý je nadúpaný. Toto je prosím, všetko toto samozrejme ako nazviem to vitaminový alebo nejaký doplnok stravy, hej, takže užívajte to ako doplnok stravy a je to nad 18 rokov, keďže je tam kofeín. Takže to by som chcel dať do pozornosti, že je to nad 18 rokov. No a Champion je narvatý vitamínmi. Vitamín A, D3, E, K2, C, B3, B6, B12, zinok, selén, kokso, ako úplná vitamínová bomba. Všetko sú to cmulacie tablety. Takže myslím si, že budeme fičať v robote ako také fredky. Takže Medmonk, ďakujem ešte raz za tento parádny package, ktorý ste nám poslali. A ak chcete, aby boli zdraví, aby ste boli sústredení, pretože tento Medmonk je tam, ide tam o sústredenosť, budete sústredenejší, budete efektívnejší, budete mať energiu. Všetko toto je v tomto balíčku. A ak aj vy chcete podporiť Medmonk a nakúpiť si tieto fajné chuťovky, tak choďte na ich stránku www.medmonk.gg a ja ich dám aj samozrejme do popisu. A kupujte, pretože je to bomba vec, hlavne to, že je to... Ja preto som to chcel, pretože je to zdravé. Nebudeme si v noci ničiť seba, takže Medmonk veľké ďakujem a je to bomba. Ja vám ďakujem všetkým pekne za to, že ste pozerali. Verím, že ich podporíte, či už kúpou Medmonku, alebo Championu, alebo obidvoch týchto chuťoviek spolu. A my sa vidíme niekedy pri ďalšom videu. To je neskutočné. To je super. No ale ja sa idem z tohto vyzliec, lebo je to teplo ako Sevinia.